Druhá hra bol Dominátor. V podstate boli posunuté spawny, že ako môžete vidieť na začiatku videa, tak my sme boli na tomto spawne, ktorý býva normálne, ale ten druhý spawn bol presne oproti tomuto spawnu z dôvodu, aby sme to mali približne rovnako ďaleko na Dominátor, ktorý bol v spojovacej chodbe pri takom striebornom aute. Rozhodli sme sa rozdeliť sa na dve skupiny v týme, s tým, že v podstate jedna skupina bude flankovať zľava a my pôjdeme, dá sa povedať, že napriamo k tomu. Už tam budú. Traja, 4. Zadu, za dverami až. Vonku je. Minus? Poď. Poď, predo mňa. Treba tejto? Nie. No, hej. Ja vôbec nemôžem piknúť. Počúvam ma, vybehneš doprava, kropíš ľavú stranu, ja kropím pravú. Nie strana. Stoj. Poď a krop ľavú. Ľavú krop. Poď. Granát! Poď, ideme. Práva čisto? Mám. Tu dostal mi dala si. Dobola! Mám! Hej, prejdi k tomu stlopu, ja idem doprava úplne k stene. Krop ho. Je v tej chodbe. Aha. To je v chodbe, je. Jeden je v chodbe a jeden bude asi v tom okne napravo. Aha, vidím. Pozor, blízko. Dostal si do nohy. Granát! Dobre, poď. Mením. Nevidím tam nikoho. Keď tak si to krosni rýchlo. Idem. Vysro tam máš. Poďme. Vonku bude. Hej, bacha, stade. Dobrá. Ondro. A? Ja som dobre slepý hráč.
Poď. Mínus, na konci mínus. Neviem, asi nie. Modrá, v chodbe modrá! Bacha. V chodbe modrá! Ondrej, hen tam na konci je typek, neviem, či už ho vidíš. Farba za rohom. Dostal si do kamiš. Poď. Dobrá, poď. Poď. Pozerám predok, pozerám doprava. Nie, to sú naši. Modrá. Podľa mňa. Vydrž chvíľu. Minus. Koľko tam, videl si, koľko to mal? Aha, ja, na tými dunami je. Má, minus. Ďalší minus. Jeden. Pomalšie. Poď. Dole. Kde? Ujeli mi koleso! Kde mám moje koleso? Dajte mi koleso! Odbugovalo ťa. Ideme do toho oného. Myslím, že ten barák asi. Tuto sa nás náš teammate pýtal, že či sme ho vlastne netrafili, čo som troška nepochopil, keďže bol mŕtvý, tak nechápem, prečo sa tam vôbec s niekým rozprával a vybavoval. Zlaté dobré pravidlo, mŕtvý hráč nehovorí, ale však OK. V podstate tu je nejakých pár hitov do konca. Dominátor sme totálne vyhrali. Myslím si, že červení mali necelú minútu a pol. Aj, sorry, ja som myslel, že to je prekážka, sorry. Minus, ďalší. Aha, ďalší dáme. Ďalší minus. Nevidel som ho, iba som... Ja som strelal cez tú paletu iba. Ďalšia hra boli vlajky, kde sme sa snažili čo najviac pušovať. No, to víš. To víš. Minus. Oni budú pušovať teraz zase. Prešli mi nejaký. Nice, pekne. Nedostane, stiahni to keď tak.
Nice, pekná robota. Doprava vyše. Tam je kokos, kámo. Kámo! Koľko rán si dostal? No jasné, že áno. Tuto by som sa chcel chalaniskovi ospravedlniť, tuto mi trošička uleteli nervy, skrz aj to full auto. Paradoxne, toto bude presne chalanisko, ktorý ma zastrelí a paradoxne full autom. Neriešil som to síce s ním, ale je to fakt škoda, že proste chalani začnú porušovať pravidlá v momente, keď prehrávajú. Sťahuj! Tvoja 1, 2 hodina, niekde tam leží, bacha. Asi už hej teraz tú druhú dávku.